Tak. Nechaj za mnou. Ale je. Dávaj. Ale je. Teraz si to vtipne. Bojuj, Steli, bojuj. Čo robíš? Čo robíš? Ako to nepôjde? Nebude také jednoduché. To nepôjde. Plyn. Ej. Nestláčaj to, ale švihni dole. Veď si ma... No. Zdvih a švih. Zdvih a švih. Patá špička. Hej. Zavri si stúpačku zadnú. Nech si do nej neudrieš nohu. Trikrát prejdi okolo motorky, to je rituál. Počka, nešatnuj, polož si nohu. Nájdi si voľa teraz Ešte. A bum. A vieš, ako skútra. Nestláčaj, švihni. No. Teraz ide ľahšie. No vieš čo. A mám, inak má zapnutý kľúč? Má. Dobre. Teraz sme ešte som jadí na dole. Tak skúsi sadnúť na to. Ja to nenakopiem, to som skúsala. To nebude jednoduchšie. Nie? Dobre. Au! No. Pusti moc nízko. Ale? Snaž sa, no bojuj. Ja ti nebudeš štartovať. Ja to nakopnem. Moc plynu máš. Však si to už nakopla. Tak takisto. Už si to nakopla, presne. Takisto ako si to nakopla, to nakopla. Aj, no nevadí, no jak som tu No. tak nepôjdeš na Moc plynu, čo? motorie. Slabý švih. Slabo. No. Musíš porádne kopnúť. Nájdi si hornú úvrať, Steli. Hornú úvrať si nájdi. Keď budeš mať tú páku v najvyššej polohe možnej. Tak si trošku si tam... Nie, pozri. Motoru. Nie, pozeraj. Takto si pokopávaj. Kopne ťa, Roman. Čo? Kopne ťa. možno. Hej. Takto si pokopávaš, až dokedy ti neurobí toto, že ti malinko klesne. Vrátiš sa a teraz kopneš. A silno. Šupu. Neboj sa, ona nie. No, už ju kopala naspäť. Zdvih a švih, jak Hermiona hovorila. No. Mám ťa nasrať, Steli, alebo? A to je iba sprostá 250 s vylietaným motorom a podievaj sa. natočím. Ne, no, ešte mi jebne a budem nazad. No Roman, ideš. Boli písty, boli brúsov, tak to poláme nohy. Zalovíš? Ja ti nič nehovorím. Roman, slabý si, no motivuj. Tak ja ju naserem, len som pri nej. No poďme, kopni, Roman, porádno. Ale fričkou sa vybije baterka. Dojde mi. Takto to nepôjde. Au. Dobre, pôjde to naštartovať, neplatí. Aby sa ťa to... Hej! Musíš vyhnúť tou nohou. A podľa mňa tak je to troška ťažšie, ako keď chceš veľa motor. Ja si myslím, že hej. No? No, vidíš? No, dúfa. Skúšia také predáte páku. Padíš, aby si mala čo najvyššiu právu tej páky. Kopne do toho porádno. Akurát celo, choď na ňu. A teraz sa naspäť. Keď budeš robiť, tak si koleduješ a pekne narazení členov, lebo ťa kopne na spadne. No, šláhni, musíš šupu dať. Slabo. To je málo. Ja ti ju držím, Steli, aby sa ti nestal, hej? Toľko správny s jednou kývačkou. 4,5 minúty máme už teraz. Dva noha. Pravou. Šláhni. No hej, dole sa zaváž a šlapni na to.
Skoč, normálne potom skoč. To by mala byť súťaž. To nie je možné. Normálne, jebni potom. Skoč potom. Tak, Vážu. ale nie, že sa postavíš a uskočíš toho. Sa mu naštartovalo tie krásne. Nie to, teraz štartoval. Naštartoval, A je to len 5 minút 48 sekúnd. Mandalovú spojku nebaví.